Čo ťa trápi, mladý? Už 2 týždne hľadám strednú školu. A neviem si rady. Mám pre teba riešenie. Vitajte na najlepšej strednej odbornej škole informačných technológií Slovenskej republike všetkých čias. Táto škola sa nachádza v Banskej Bystrici. Naša budova má veľmi kvalitnú infraštruktúru. Na tejto škole si môžete vybrať z 5 štvoročných študijných odborov s maturitou a 2 trojročných odborov s výučným listom. Grafik digitálnych médií. Žiak sa naučí robiť grafiku, kódovať stránky, fotiť. A natáčať super videá, ako je napríklad toto. Mechanik počítačových sietí. Žiak spozná základy analogovej a číslicovej techniky, základy informačných technológií, skladať kompy a dokáže vytvárať klasické a bezdrôtové počítačové siete a tak ďalej a tak ďalej. Technik informačných a telekomunikačných technológií. Žiak spozná systém organizácie poskytovateľov telekomunikačných služieb, montáž optickej spojky a samotné zváranie optických vlákien. Tak si dáme malú skúšku študenta, ako pracuje s telefónom. To ja. Ahoj, tu je tvoja mamička Zlatík. Mami? Vidím, ako ležíš v posteli. Klientský manažer pošty. Žiak porozumie princípom ekonomiky, riadenia marketingu, bankovníctva a poštových služieb. Zvládne základy trhovej ekonomiky, podnikania a účtovníctva. Naučí sa obsluhovať kancelárskú a výpočtovú techniku. Zajtra to chcem mať hotové. Pracovník marketingu mobilného operátora. Počas štúdia sa po odbornej stránke pripravuje na prácu na zákazníckych miestach mobilných operátorov. Žiak porozumie princípom ekonomiky, riadenia a marketingu so zameraním na oblasť mobilnej komunikácie. Až vás vítam. No, výborne. Vaše meno poprosím. Urbanová Eva. Trojročný odbor elektromechanik, telekomunikačná technika. Žiak zvláda metódy a postupy práce pri praktickej realizácii v oblasti telekomunikačných sietí. Môže realizovať montáž a vykonávať opravy telekomunikačných zariadení. Trojročný odbor manipulant poštovej prevádzky a prepravy. Žiak spozná systém práce pri prijímaní, preprave a dodávaní poštových zásielok. V priebehu štúdia sa naučí získavať, analyzovať a využívať odborné prevádzkovo-ekonomické informácie, obsluhovať kancelársku a výpočtovú techniku. Dobrý, mal by som tu mať balík na meno Miroslav Macák. Táto škola poskytuje ubytovanie na internáte priamo v areáli školy. A je čas ísť do postielky. Kde bolo, tam bolo. Boli raz 2 malé zvieratká, ktoré veľmi ľúbil Boh. A ľúbi aj teba.
Čo ponúka naša škola? Myslím, že naša škola je jedna z najlepších stredných odborných škôl v regióne. Hlavne sa môžeme pochváliť tým, že máme Cisco akadémiu na našej škole, keďže sme technicky zameraná škola. Tohto roku sme dostali do názvu aj prívlastok Stredná odborná škola informačných technológií. Ďalšia vec je spolupráca a výmenné pobyty našich žiakov v Nemecku, konkrétne z Deutsche Telekom Ausbildungszentrum v Erfurte a v Gere, kde už chodíme viac ako 30 rokov. S Českou republikou sa nám podarilo nadviazať aktívne partnerstva. Je to predovšetkým Stredná odborná škola v Ostrave, teraz aj v Trutnove a v Ústí nad Labem. Čo sa týka spolupráce s firmami, dlhoročná spolupráca na rôznej úrovni je s našim partnerom Slovak Telekom, akciová spoločnosť a so Slovenskou poštou. To sú takí najhlavnejší partneri, čo sa týka firiem. Na týchto firmách naši žiaci aj robia svoju prax. Už je noc, mladý, takže je čas sa rozhodnúť. Už je noc, mladý, takže je čas sa rozhodnúť. Čo? Môžete to pustiť ešte raz? A odzadu? Si na palube, mladý. No, okej.